Jozef, vy ste exorcista. Čo je vašou úlohou? Exorcista je darca radosti. Mnoho ľudí je pod niečím, čo mu zoberie radosť, čo ho oberie o pokoj. Stratí sa to, čo Boh daroval človeku, rozum a slobodná vôľa. Už neovláda svoju vôľu, je v otroctve. Je to buď cez ťažký hriech, že ideme mimo Boží plán, alebo sa otvoríme cez nejakú vstupnú bránu, mágiu, ezoteriku, falošnú filozofiu, mnohokrát cez veci, ktoré majú taký mysteriózny náboj dnes. S akými problémami prichádzajú ľudia k vám? Ako sa to prejavuje v praktickom živote, že majú nejaký problém? Diabol má takú 5-stupňovú prevodovku. Prvá vec je pokušenie. Pokušenie čo? Vyhrám, odmietnem ponuku zlého, alebo prehrám a urobím hriech. Ako náhle prichádza otroctvo, už nebojujem. A tak gambleri, alkoholici, sexuálni devianti a mnohé iné závislosti, tiež sa môže použiť ten výraz, ale ja používam, že sú zotročení, sú tou skupinou, ktorá prichádza. Ďalšia z vecí je obsesia alebo tríznenie, kedy nutkavosť človeka alebo somatické problémy, ktoré nemajú lekárske opodstatnenie, sa objavujú v živote človeka. A tak hľadáme mnohokrát spolu s psychológmi a s psychiatrami, že či je tam somatická alebo démonická záťaž. Štvrtá skutočnosť je preniknutie, kedy diabol v určitom momente alebo na nejaký krátky čas vládne nad človekom a ten piaty taký mediálne ponúkaný vo viacerých filmoch stupeň je posadnutosť. Teda pravidelne opakujúce sa alebo stále pôsobenie diabla v človeku. S čím ste sa už stretli vo vašej praxi? Od apatického ustrnutia, mnohokrát svalové, tonicko-klonické prejavy, krče, slinenie až zvracanie. Niekedy sa objaví v tých zvratkoch niečo, čo tá osoba nikdy nezjedla, aspoň tvrdí, že nie. Z malého dievčatka, keď mi odpovedá starecký hlas a podobné skutočnosti. Môže byť vec, ktorá reaguje na nejakú časť modlitby. Po pokropení svetenou vodou som zažil, že si strhávala dievčina z tváre niečo, čo potom neskôr tvrdila, že ju veľmi pálilo. Mala nádherne pestované nechty, takže v priebehu chvíľky bola celá krvavá chúďatko. Vyzeralo to, ako keby sme zápasili, lebo som jej držal ručky a ďalej sa modlil, aby si neubližovala. Zlý nechce opustiť a niekedy chce takýmto spôsobom ešte udržať tú osobu v tých svojich spároch. Je tam tá zmena, niekedy priamo vizuálna, v prejavoch tvári, v upokojení, ale zmena štýlu života. V tej takej terapii, ktorú majú zažiť tí ľudia, je prvá vec chcieť sa zrieknúť zla, prijať tú modlitbu oslobodenia, potom je potreba zničiť veci, ktoré majú súvis. Častokrát majú ľudia amulety a rôzne matérie, ktoré dostali, častokrát literatúru a pomôcky, ktoré im majú zabezpečiť radosť a šťastie. Takže rada, aby sa zbavili týchto vecí, aby ich nemali v svojom teritóriu. Ďalšia skutočnosť je začlenenie sa do nejakého živého cirkevného spoločenstva. Človek, ktorý bol pod vládou diabla, je neustále pod ešte takým jeho pohľadom a má pripravené pásce pre ňo. Prestane byť alkoholik a stane sa z neho gambler. Takže začlenenie do bratského spoločenstva, kde bude zažívať pomoc a posilu od tých, ktorí uverili a prijali Ježiša za svojho pána a spasiteľa.
počasie hojnosť plodov zeme a za pokojný čas... Ľudia prichádzajú s niečím, s čím sami nevedia pohnúť, možno čo aj ponúkli zdravotníctvu a teraz hľadajú pomoc v Božej dobrote. Je druhá skutočnosť, tí, ktorí hľadali a boli u rôznych psychotronikov, ezoterikov, liečiteľov a možno aj zažili určité utlačenie toho symptómu, ale len hlbšie zviazanie duchovné. A potom z Božej dobroty zistia, že neboli na najsprávnejšom mieste a hľadajú tú kristocentrickú terapiu. Tvoje z tvojho tebe prinášame. Ako človek to môže tak rozpoznať, keď nemá to duchovné poznanie? Mám nejaký problém, za kým mám ísť? Ako rozpoznať po ovoci? Problém nájsť niekoho skúseného vo viere. Či to bude kňaz, pastor, katacheta, niekto, kto mi robí poradenstvo, prípadne rozlíši tú skutočnosť a tak sa aj dostávajú ľudia ku mne, že sa dostávajú na základe delegácie kňaza miesta alebo kňaza poznajúceho problematiku. A ak ten kňaz usúdi, že to má poslať ďalej, tak prijímam delegáciu, na základe ktorej manažujeme stretnutie. Spomínali ste, že spolupracujete aj s psychiatrami, s psychológmi. Ako spolupracujete a oni uznávajú vôbec exorcizmus? Mám databázu kresťanských psychológov a psychiatrov. Spolupráca je, že niekedy človek myslí, že je to démonická skutočnosť, ale jedná sa o somatickú skutočnosť. Môže prísť záťažová situácia, zhorí serotonín v mozgu a neobnoví sa. A tak pri modlitbe Pán ukáže, že toto je vec, ktorú, jak Božie slovo vraví, majte vo vážnosti lekára, posúvam k lekárovi. Pán ukáže ako? Keď poznáte Božie slovo, alebo keď televízni diváci by chceli hľadať, tak 1. Korinťanom 12. hlava od 7. verša je o duchovných daroch. Tam je dar jazykov, dar poznania, dar uzdravovania, dar rozlíšenia duchov. Takže v rámci modlitby je, že aký duch tam je, ktorého treba poslať pod pätu kríža. Po veľkom exorcizme, potom exorcizme, keď ide o posadnutosť, priam sa mi stáva skoro na 50, možno až 70%, že pošlem za psychiatrom, pretože potrebuje to telo zadotovať. Keďže sme telesno, duchovno, duševní, tak vláda diabla tak rozbije človeka, že potrebuje nejaký serotonín, ale či už takí sa smejú, že by som ja mal predpisovať, že Xanax, Ciprelax a podobné veci. Niekedy sa pýtam, a čo vám predpísali, keď prídu. Naopak, niekedy mi psychológovia, psychiatri pošlu jedinca, ktorého vnímajú, že by mal zažiť túto kristocentrickú terapiu. Aký je ten trend v dnešnej dobe? Je stále viac tých ľudí, ktorí prichádzajú? Viac ľudí má tieto problémy, s ktorými sa vy stretávate? Potrebuje nejaký čas. Tá skutočnosť hektickosti, mnohokrát mamonizmu, túžby po moci. Vy ste mali osobnú skúsenosť s tým negatívnym duchovným svetom, že ste sa niekedy zaplietli? Bohu vďaka nie a zároveň áno, lebo komunizmus vnímam ako jeden negatívny. Všetky izmy sú niečím negatívnym. A tak tú moju skúsenosť môjho života vnímam, že som na 5. krát sa dostal až na teológiu. Hoci som bol volaný Bohom, túžiaci stať sa kňazom, avšak pre skutočnosti obmedzenia počtu a rôznych odzeraní, do akej miery je aktívny vtedajší kandidát, tak mi bolo bránené študovať. Ale dnes vidím, ako Boh si pripravoval exorcistu. Pretože nešiel som len jednoducho po maturite na vysokú školu, ale cez pracovné skúsenosti ma Boh viedol k tomu, aby som videl bolesť, že som pracoval napríklad v nemocnici na chirurgii, aby som
zažil veci, ktoré boli až na hranici zákonnosti, lebo chvíľu som si privyrábal ako vyhadzovač v nočnom bare, kde sa hrala ruleta už vtedy s miliónov v korunách v banku a kde sa dievčatá na telefón už objavovali pre niektorých pánov. Takže pán mi nechal v tom boji o kňazstvo už vtedy nazrieť, aby som viac pochopil človeka, ktorý prichádza v ubolenosti. Robil som ako veterinárny technik, kde ma učili pri výstupnej kontrole mäsa kradnúť. A potom sa čudovali, že nekradnem, tak si mysleli, ty si nejaký nasadený špión. Najhorší prípad som ja. Ja tiež mám ťažkosti so slobodnou voľou, pozrite, to je výsledok. Máte rodinu, máte 4 deti, máte manželku. To je úžasná vec. A to, čo robíte, môže byť nejako nebezpečné pre nich? Keby nežili v milosti posvedzujúcej, verím, že zlý by túžil nejakým spôsobom škodiť. Avšak je to dotácia. V manželke mám ten najväčší poklad, ktorý mám po Spasiteľovi, po Božej dobrote a láske, lásku manželky. To bol dar od Pána Boha. Tie 4 znaky lásky, ktoré sme spolu dostali, je znovu niečo, čo si ja nezaslúžim a teším sa, že môžem popri tej službe a aktivitám dotovať sa tým, že sa pritúlim k manželke alebo sa pritúli nejaký drobáčik, či už aj zrelá deva na moje rameno. Aby som tak cítil, že láska má rôzne podoby. Vy ste sa niekedy báli? Mali ste strach? Strach ako stav, že by mi volala táto služba, nie. Niekedy to mohlo byť, že niekto sa vymrštil, alebo udrel ma niekto z tých ľudí, čo som zažil, alebo ma odstrčila sila dievčiny, ktorá nemala na to. Vtedy zažijete niečo, čo by sa dalo povedať, že ste sa zlakli v danej chvíli. Ale strach ako stav, to by bolo už víťazstvo s Ládanom. Zároveň som mnohokrát smutný, že ľudia akoby bez niečoho, čo by bolo jasné, vchádzajú na veľmi kloskú pôdu a potom, bohužiaľ, nesú mzdu tej skutočnosti svojho rozhodnutia. Máme sa báť tohto duchovného sveta? Nie. Báť sa máme, keď žijeme v hriechu, ale Božie slovo tak nádherne rozpráva, že zoprite sa, diablovie odíde. Takže naopak, zoprime sa.